Dobrý deň, milí osmáci. Znovu sme na hodine chémie pre 8. ročník a dnes budeme spracovať metodickú jednotku, a to sú vitamíny. Najprv si niečo povieme o vitamínoch. Vitamíny, znamená názov vitamín, pochádza z latinského slova vita, čo znamená život. Vitamíny sú esenciálne alebo nepostradateľné látky, ktoré sú významné pre organizmus a ktoré sa musia vnášať potravou. Po chemickom zložení sú to zložité organické látky, ktoré konajú rôzne biochemické procesy, funkcie v našom organizme. A to napríklad chránia organizmu pred oxidáciou. Niektoré regulujú metabolizmus minerálnych látok a väčšina z nich je v samých biochemických reakciách anabolizmu a katabolizmu. Znamená, že ak by sme nevnášali vitamíny do organizmu, tak znamená, že by prišlo do smrti. Preto sú oni esenciálne alebo nepostradateľné látky a musia sa vnášať potravou, aj to každodenne. Nevidíme teraz, povieme si takto. Vitamíny podľa chemickej štruktúry nepatria do istej triedy organických zlúčenín, lebo sú to rôzne druhy zlúčenín. Znamená, že najčastejšie to sú zložité alkoholy, to sú zložité dusíkaté organické látky. O vitamínoch sa nevedelo dosť dlho, znamená vlastne ich štruktúra, ich význam. A tak, ako sa začali vitamíny odhaľovať, dostávali aj svoje názvy. Takže názvy vitamínov sa tvorili podľa abecedných slov a to poradím, ako boli odhalené. Prvý vitamín bol odhalený a nazvali ho, pomenovanie mu dali vitamín A. Vitamín B, vitamín C, vitamín D, E, F, H a tak ďalej. Dnes je izolované, znamená, dnes sú izolované tie vitamíny z prírodných látok a to znamená, že je pre každý vitamín vlastne určená aj jeho štruktúra. To znamená, že sa dnes vitamíny vyrábajú alebo sa syntetizujú aj syntetickou cestou. No, ale nám vitamíny, ktoré sú znamená prírodné vitamíny, sú vlastne lepšie, ale pretože je potreba za vitamínami, tak znamená, že sa oni dodávajú ešte ku každodennej výžive aj tie syntetické vitamíny. Vitamíny delíme do dvoch skupín, a to podľa rozpustnosti. Prvá skupina to sú vitamíny, ktoré sú rozpustné vo vode. Tieto vitamíny sa jedným slovom menujú hydrosolubilné vitamíny a patria sem vitamíny B komplexu a vitamín C. A druhá skupina to sú vitamíny, ktoré sú rozpustné v tukoch, alebo povieme, že sú to liposolubilné vitamíny. A patria sem vitamíny A, D, E a vitamín K. Chcem povedať pre vitamíny, že máme okolo
15 vitamínov, ktoré každodenne vnášame potravou do organizmu. Nevidíme teraz, znamená, tu sme si na tomto slajde predstavili určité si vitamíny, aj určité si znamená potraviny, ktoré sú bohaté na tieto vitamíny. Ja budem posle o každom vitamíne, ktorý nám je veľmi dôležitý, ktoré sú veľmi dôležité, ponaosob o ňom poviem, ale takto len znamená, že ak hľadíme tu na, tak vidíme, že všetky látky, znamená, ktoré máme v prírode, znamená, buď to, či je to ovocie, či je to zelenina, či sú to mlieko, mliečne výrobky, meso a tak ďalej. V každodennom našom jedálnom lístku máme zastúpené určité si potraviny a tie potraviny vlastne obsahujú určité si vitamíny. Keď hovoríme o vitamínoch, tak chcel by som povedať, že máme určité si pojmy, ktoré sú nám potrebné pre vitamíny, a to sú hypovitaminóza, hypervitaminóza, avitaminóza a provitamín. Vytvetlíme si teraz nasledovné pojmy, čo znamená hypovitaminóza. Hypovitaminóza predstavuje nedostatočné množstvo vitamínov v organizme. Znamená, že sa potravou nevnáša dostatočné množstvo určitých si vitamínov a organizmus nemôže pravidelne fungovať. Znamená, že tie všetky procesy, ktoré sú v organizme, nemôžu sa vykonávať úplne, a to je vlastne hypovitaminóza. Hypervitaminóza predstavuje zvýšené množstvo vitamínov v organizme. E teraz, hypovitaminózu a hypervitaminózu. Hypervitaminózu môžu dať vitamíny, už ako som povedal, tie, ktoré sú rozpustné v tukoch, lebo hydrosolubilné vitamíny, vlastne vitamíny, ktoré sú rozpustné vo vode, sa z organizmu vylúčia, tak znamená, že sú rozpustné vo vode, kým tie, ktoré sú rozpustné v tukoch, oni sa zadržiavajú určitý si čas v organizme, čo je aj dobre. Avitaminóza predstavuje úplný nedostatok vitamínov v organizme a spôsobuje ťažké zdravotné poruchy. Úplný nedostatok vitamínu je avitaminóza a končí sa smrteľne. Aj máme ešte termín, a to je provitamín. Čo je vlastne provitamín? Provitamín je látka, ktorá sa vnáša potravou do organizmu a organizmus si vytvorí vitamín. Znamená, že organizmus si berie vitamíny direktne alebo indirektne, povieme, že si neberie vitamín, ale si berie provitamín, látku, ktorá sa potom v organizme transformuje do určitého si vitamínu. No, ja by som teraz vám z krátkosti predstavil určité si vitamíny, aj povieme si podrobnejšie o tých vitamínoch. Prvo začneme robiť, a to sú vitamíny, ktoré sú rozpustné v tukoch. Sú to 4 významné vitamíny, a to sú vitamíny, vitamín A, vitamín D,
vitamín E aj vitamín K. Prvo si povieme o vitamíne A, znamená to nám je najznámejší aj prvý odhalený, medzi prvými odhalenými vitamínami. Jeho systémový názov menuje sa retinol, znamená retinol, ak pozorujeme koncovka ol, vieme, že on vlastne vo svojej štruktúre má hydroxylovú alebo alkoholovú funkčnú skupinu. Znamená, že by on potom po triede organických zlúčenín patril do skupiny alkoholov, zložitých alkoholov. Tento vitamín sa nachádza v tvare provitamínu a ten provitamín sa menuje beta-karotén, ktorý sa v pečení transformuje alebo organizmus si syntetizuje ho na vitamín A. Vnáša sa potravou, ktorá obsahuje beta-karotén. Znamená, to je mlieko, to sú mliečne výrobky, žltok, ryba, rybací olej, mrkva, špenát, marhule a tak ďalej. Znamená, počuli ste za beta-karotén, znamená, že určité si ovocie a určité si zeleniny, ktoré majú sfarbenie, pomarančovo-červenkavé sfarbenie, obsahujú vlastne beta-karotén alebo tento vlastne provitamín, ktorý keď sa vniesie do nášho organizmu, organizmus si potom, ako som už povedal, v pečení vytvára vitamín A alebo ten retinol. Chcem povedať, že denná potreba za týmto vitamínom je 2 mg. Znamená, že vitamíny vlastne sa vnášajú v minimálnych koncentráciách a budeme vidieť, že sú to vlastne malé miligramové hodnoty, ktoré sú potrebné pre každý deň, aby sme niesli vitamín. Vitamín A vlastne je významný pre rast a pre zrak. A nedostatok tohoto vitamínu vyvoláva rôzne poruchy organizmu, prichádza do rôznych ochorení. A to, ak sa dostatočne nedá vitamín A alebo nevniesie do organizmu, znamená, prichádza do toho, že sa zmenšuje rast. A vitamín A je významný pre zrak. Znamená, nedostatok vitamínu A vyvolá šeroslepotu a úplným nevnášaním vitamínu A dostávame sliepost. Nastáva sliepost. Nasledovný vitamín, ktorý patrí do skupiny liposolubilných vitamínov, je vitamín D a systémové sa menuje kalciferol, ale napísali sme kalciferoli, lebo tento vitamín sa javí v dvoch formách, ako vitamín D2 a vitamín D3. Tento vitamín sa nachádza v rybacom oleji, žĺtku a v mlieku. Vitamín D je významný pre vstrebávanie jónov vápnika v črevách a pre mineralizáciu kostí. Takže viaže vápenaté jóny do kostí. A čo je
zvláštne pre tento vitamín. Tento vitamín sa vnáša, isto ako aj vitamín A, v tvare provitamínu. A ten provitamín sa v koži za prítomnosti UV žiarenia transformuje do vitamínu D. Znamená, vnášaním vitamínu D vlastne nemôžeme ho vnášať, ale vnášame jeho provitamín. A ten provitamín potom sa za prítomnosti UV žiarenia transformuje, vlastne dostáva sa náš vitamín D2 alebo D3. Takisto znamená, ako aj vitamín A, ako aj vitamín D, sú veľmi významné dva vitamíny, ktoré sa dávajú v tvare AD kvapkov, a to sa dávajú bábetkám, znamená pre to, že bábetko intenzívne rastie, aj znamená, že funkcie v organizme musia, znamená maximálne byť, organizmus musí, znamená mať všetky tie vitamíny. Denná potreba za týmto vitamínom je malá, znamená, že to je 0,05 mg denne. A nedostatok tohto vitamínu vyvoláva ochorenie, ktoré sa menuje rachitída. To je jedné ťažké ochorenie, ktoré sa javí u malých deťoch, keď nevnášajú dosť mlieka, mliečných výrobkov, znamená, že prichádza do toho, že sa vápenaté jóny nemôžu dostatočne viazať do kostí. A my povieme potom, že kosti sú ľahké kosti, alebo kosti sú riedke, lebo nemajú dostatočne vápnika. Vieme, že je vápnik hlavný prvok, ktorý vytvára kosti a zuby, znamená v tomto prípade kosti. Znamená, tie kosti rýchlo rastú a pretože sú ľahké, prichádza do kriveniu tých kostí a tie kosti, raz keď sa vykrivia, znamená, nemôžu sa vrátiť do normálneho stavu a to sa manifestuje takzvaným ochorením, ktoré sa menuje rachitída. Preto sa malým deťom dodávajú AD kvapky, aby vlastne sa im dobre rozvili kosti, aby sa tie vápenaté jóny dobre viazali a vytvorili pevné kosti. Nasledovný vitamín, ktorý je z tejto skupine, je vitamín E. Vitamín E sa inak ešte menuje aj tokoferol. Znovu, ak vidíme jeho názov, znamená, znovu máme koncovku ol, znamená, že to je jeden zložitý alkohol, ktorý obsahuje hydroxylovú skupinu. Vitamín E nachádza sa v pšeničných klíčkoch, nachádza sa veľa v arašidoch, v orechoch, orechovom oleji, samých orechách, zelenom šaláte a masle. Znamená, to sú určite si tie výživné látky, kde máme najviac vitamínu E. Jeho funkcia v organizme je, že chráni tuky pred oxidáciou. My, keď povieme, že niečo chráni tuky pred oxidáciou, povieme, že on je antioxidant alebo antioxidans. A počuli ste dnes, že veľa látok musíme vnášať, ktoré sú antioxidansy, ktoré chránia vlastne, aby neprišlo do
oxidácii tukov v tých bunkách, lebo potom znamená, že sa bunky rýchlejšie rozkladajú, aj znamená, že prichádza do rýchlejšieho starnutia. Dokázané je, že antioxidanti, keď sa vnášajú, tak znamená, že oni znemožňujú aj ťažké ochorenie, ako čo je ochorenie rakovina. Nedostatok vitamínu E vyvoláva poruchy funkcie svalstva a nervovej sústavy. Znamená, že prichádza do kolabovania svalov, znamená, že svaly znamená, sú v takom stave veľa grčenia tých svalov, aj znamená ochorenie samej nervovej sústavy. Ešte máme aj vitamín K. Ja som vitamín K nenapísal, lebo vitamín K, keď budete sa učiť chémiu v vyšších kursoch na strednej škole, na fakultách, tak znamená, že vitamín K je jeden vitamín, ktorý je vitamín významný pre zrážanie alebo pre koaguláciu krvi. Teraz ideme na druhú skupinu vitamínov, a to sú vitamíny rozpustné vo vode. Sú to vitamíny B komplexu a je to vitamín C. Máme tu ešte niektoré vitamíny, ale nám najdôležitejšie vitamíny sú vitamíny B komplexu a vitamín C. Počuli ste za B vitamín, za C vitamín. Najprv si niečo povieme o vitamíne B, vitamínoch B komplexu. Znamená, že B komplex vitamínov obsahuje vitamíny B1, B2, B3, B5, B6 a B12. B1 má svoj názov, to je tiamín. B2 to je riboflavín. B3 to je niacín. B5 to je kyselina pantoténová. B6 to je piridoxal. Aj B12 to je kobalamín. To sú ich vlastne tie systémové názvy, no ale my ich zase poznáme ako B celý ten komplex vitamínov. Tieto vitamíny sa nachádzajú v potravinách, a to najviac sa nachádzajú v kvasnicách, nachádzajú sa v síroch, nachádzajú sa vo fazule, pšenici, nachádzajú sa v pečení, banánach, zelenina, ktorá je zelenej farby, huby a tak ďalej. Znamená, že tento vitamín je veľmi významný vitamín, lebo on vlastne koná v organizme rôzne procesy, a to koná oxidoredukčné deje, znamená tie, ktoré sa konajú v samej bunke. Zodpovedný je za metabolizmus aminokyselín a napríklad vitamín B12 je vlastne základný vitamín, ktorý je významný pre syntézu hemoglobínu. Denná potreba za týmto vitamínom je 30 mg. A nedostatok tohoto vitamínu vyvoláva ťažké ochorenie, ako čo je beriberi a ako čo je pelagra, aj vyvoláva ochorenia málokrvnosť alebo anémia. Poviem len teraz o chorobe beriberi. To je choroba, ktorá sa zjavila na Ďalekom východe, a to ľudia jedli len rýžu, nevnášali určité si potraviny, ktoré sú bohaté na vitamín B1, lebo beriberi to je
príznačné ochorenie pre nedostatok vitamínu B1, aj znamená, že je to ťažké ochorenie. Symptómy toho ochorenia sú vlastne, že prichádza do atrofii svalov, prichádza do nervových do nervovej sústavy, znamená nervová sústava nemá dostatočne, neprebiehajú tie impulzy. Aj znamená, že sa končí paralýzou a končí sa smrťou. A pelagra taktiež je jedno ťažké ochorenie. Najprv sa javí, znaky sa javia na koži, takže vlastne sa dostávajú také fľaky. Potom to je určité symptómy, znamená hnačka, dávenie, slabosť organizmu a taktiež sa končí smrteľne. Aj ešte jeden vitamín si urobíme, a to je vitamín C. Vidíme, že systémový názov vitamínu C je kyselina askorbová. Znamená, že on patrí do skupiny zložitejších organických kyselín. Vitamín C sa nachádza v citrusovom ovoci. Znamená, to sú citróny, pomaranče, grejpfrút. Šípka obsahuje veľké množstvo vitamínu C. Paprika. Z papriky bol aj prvý izolovaný, znamená izolovali ho z papriky. Aj toho izoloval jeden maďarský biochemik, ktorý vlastne za odhalenie a izolovanie vitamínu C dostal aj Nobelovú cenu. Kyslá kapusta a všetko ovocie a zelenina. Denná potreba za týmto vitamínom je od 30 do 70 mg. Vitamín C v organizme koná oxidoredukčné procesy a vieme, že on chráni organizmus od vírusov a prechladnutia. Znamená, ak máme vírus, chrípku, vtedy si zväčšujeme koncentráciu vitamínu C, aj ak sme prechladnutí. To znamená, že ten vitamín C vlastne je isto jeden dobrý antioxidant, ako aj vitamín E, a znamená, že nám zvyšuje imunitu, aj chráni nás od vírusových ochorení a od rôznych prechladnutia. Nedostatok vitamínu vyvoláva ochorenie, ktoré sa menuje skorbut. Skorbut je vlastne ochorenie, jedno ťažké ochorenie. Takže nedostatok vitamínu C sa prvo manifestuje zápalom diasnov a ďalším nedostatkom vitamínu C prichádza do paradentóze zubov, znamená vypadujú zuby, do zápalov, ťažkých zápalov, vytvárajú sa otvorené rany na pokožke, aj znamená prichádza do infekcií, aj do smrti. Skorbut je známe ochorenie námorníkov a námorníci, keď nevedeli vlastne, čo je vitamín C, cestovali dlho loďou a potraviny si zobrali, určite si, ale mali nedostatok potravín, a to zvlášť vitamínu C. Znamená, že nevnášali dostatočne vitamín C, aj ochorievali na skorbut, aj mreli. Tí, ktorí prežili ten skorbut, vlastne, ktorý onedlho, keď sa
vylodnili na nejaký ostrov, tak začali jesť zelené, znamená listy, ovocie, všetko. Aj znamená, že sa organizmus vrátil znovu do normálnej funkcie, aj znamená, že skorbut prestal. Aj preto oni ešte tedy vedeli, že vlastne je to niečo potrebné, ktoré, ak nevnášame, môže zapríčiniť ťažké ochorenie. No, chcem vám len povedať takto, že naši starí ľudia nevedeli vlastne, čo je vitamín C, ale svoj jedálny lístok, ktorý bol v lete, keď máme dosť zeleniny, ovocia, v zime znamená, ako oni vnášali ten vitamín C. Takže si urobili kyslú kapustu a jedli kyslú kapustu. Ovocie nemali svieže, ale preto to ovocie si sušili alebo robili kompóty, ako aj dodnes, čo robia kompóty. A zeleninu znamená taktiež si konzervovali, aby vlastne mali počas celého roka tie vitamíny, vlastne vitamín C. Ešte za vitamín C len niečo poviem. Vitamín C je špecifický preto, lebo sa na vyšších teplotách rozloží, vlastne je nestabilný. A to, ak teplota prejde ponad 50 stupňov Celzia, tak ten vitamín tratí svoju vitamínovú funkciu. A chcem vám povedať, že ak napríklad si uvaríte čaj a chcete si doňho dodať citrón, citronovú šťavu, znamená, aby ste si nedávali tú šťavu, ten citrón, do horúceho čaju, ale aby ste trochu počkali, aby sa ten čaj prechladil a potom si dodáte vitamín C. Znamená, tým vlastne vy vlastne ten vitamín C zachovávate, aj znamená, že on potom maximálne pôsobí ako vitamín. Toľko. Dovidenia.